príjemne ma to potešilo. Mám rada Vianoce, takže prečo nie? Mne sa ten vianočný stromček veľmi páči. Iba pozerám, že či som prespala polovicu roka, alebo tak. Novinkou je online poliklinika. Je to súbor benefitov, ktorý pomáha klientom dostať sa k lekárovi. Vedia si tam na špecialistov, majú tam všeobecného lekára. Skvelé je to v tom, že je to 24/7. Klient sa vie dostať k receptu, ktorý potrebuje. Je to plnohodnotné poskytnutie zdravotnej starostlivosti. Keď to vyžaduje nejaké dodatočné vyšetrenia, vie dostať konkrétny termín ku konkrétnemu špecialistovi, takže bude mať objednanie aj na termín. Výborný nápad. Je to veľký prínos podľa mňa. Ak to bude fungovať, tak to tiež bude super. Ten človek fakt nemá kde získať koľko razy informáciu. Myslím si, že to sú super benefity. Ja vlastne žijem v zahraničí v Londýne a je super vidieť, že aj na Slovensku sa dejú takéto veci, pretože o podobných benefitoch som už počula aj v Anglicku.